Není sa radi, že sme tu. Záhada epidémie bola rozriešená. Daj tomu... Ne, dobre, prepač. Mlieko. Pího je zdravé. To sme počúvali celé detstvo. Doma aj v škole. A potom si človek otvorí internet a tam je všetko naopak. Mlieko spôsobuje rakovinu, mlieko zahlieňuje. Je to len žbrnda bez živín. Tak kto má pravdu? Staré rady o výžive, ktoré v mlieku vidia superpotravinu, alebo internety, ktoré tvrdia, že dnešné mlieko je samá choroba antibiotika. Hotový Černobyl, ale v bielom takže belobyl. No, zistíme. Ak má byť v mlieku choroba a liek, kde najskôr sa do ňoho dostane? Zauvažujme. Kde sa nachádzajú choroby? Všade, kde je život. Čo živé sa nám najviac spája s mliekom? Predavačka. Ale my ideme do kravína. Práve sa dojí. Dobrá príležitosť pozrieť sa na to, kto sa moce okolo nášho mlieka. Ja akože zvyknem vystúpať pred živými ľuďmi a pri tých živých krávach tiež cítim niečo ako energiu. Cítim spätnú väzbu. Není sa radi, že sme tu. Tuto býva koľko ľudí za normálnych okolností? V podstate bežní sú tu dvaja ľudia. Čiže to je o tej rutine, o tom, ako tá kráva je zvyknutá na svoj režim. Čiže ona keď je nervózna, tak... Sa to prejaví aj na množstve mlieka. Čiže šťastná kráva viacej mlieka. Áno. Je tu hodne teda čisto. Sme v prostredí, kde sa produkuje potravina, čiže nie je želateľné, aby to bolo špinavé. Produkujeme niečo, čo zajtra, pozajtra budú mať ľudia na stoloch vo forme mlieka, syra a jogurtu, že jeden zo znakov, keď prídete na farmu toho, ako sa tí ľudia starajú, je to, ako čistá je dojareň. Prechádza tu na každé stoisko, že tretia kráva, aj tak je tu čistá. Ako sa dá pripraviť na tá krávka? Najprv ju namočí, potom ju utrie. Mal by utrieť štýlom, že ten cecok potiahne a nakoniec zatočí takto po konci. Čím zoberie tým papierom aj špinu a zároveň podráži tú najcitlivejšiu časť toho cecka. Že ona dostane signál do mozgu, že ideme dojiť. Má spúšťať mlieko. Ale z kravy ide mlieko nejakými rúrami. Ak dokedy doma prerábal kúpeľku, dobre vie, ako také rúry počase vyzerajú. Všetko to mlieko putuje nerezovým potrubím, teda nerezu s potravinárskou kvalitou, až do tzv. Chladiaceho tanku, kde je ochladené na teplotu 4 stupne a kde je skladované až do odvozu mimo farmu. Ako náhle dodojíme, uzavrieme tento ventil a prepneme do polohy umývanie. Že tým pádom medzi okruhom, ktorý sa dezinfikuje, a skladňovaním mlieka nie je žiadna spojitosť. Okay. Že nemôže sa v žiadnom prípade stať, že by sme teoreticky dávali vodu do mlieka. Dezinfikovali mlieko. No, zistili sme, že vemená čisté, rúry čisté, ruky v rukavičkách. Tuto sa do mlieka nenachytá nič. Ale čo ak krávka v noci chytí zápal pľúc a nikto jej nedá čajík ani teplú deku? A hlavne, čo potom s jej mliekom? Dozvedám sa, že keď je krava chorá, ide do inej maštale. Do tejto. A dobre si pozrite tie kravy. Nič, že? Ani nie sú bledé, ani kruhy pod očami nemajú. Jak zistíte, že kráva je chorá? Pri dojení sa robia tzv. Prvé streky. Kedy má dojič posúdiť, či má to mlieko normálnu farbu, normálnu konzistenciu, prípadne v tom procese pred dojením, keď celé to vemeno pripravuje, má posúdiť, či to vemeno nie je začervenané, nejako opuchnuté a proste toto následne mlieko podojí do konvy, vyleje a kravu hlási zootechnikovi, ktorý spolu s veterinárom rozhodne, čo s ňou ďalej. Čo sa robí s ich mliekom? Ich mlieko je vylučované z dodávky. Je to mlieko, ktoré sa nesmie predať na ľudský konzum. Čítal som na internete, že do toho krávskeho mlieka prejdú aj antibiotika, keď sa tá krava lieči. V podstate toto je jediná vec, ktorá sa nikdy nemôže stať. Prečo? Pretože každé lieky majú určenú ochrannú dobu, počas ktorej jednoducho ich mlieko nesmie byť použité pre ľudí. A je to vec, ktorú každá mliekareň deň do denne testuje. Prirodzene keby náhodou, že sa dohodnem s tým mliekarom, že vieš čo, není dobre teraz, zeber to mlieko aj s antibiotikom. Nemožná vec. Prečo? No, ako by rastla jogurtová kultúra. Antibiotika si nevyberajú, že zabíjajú kvasinky alebo baktérie. Zabijú všetko.
No ale, čo ak sú oni tí poctivci a všetci naokolo sa im potajme smejú a do mliekárni posielajú jedovaté mlieko černobylové. No nechceli sme obiehať všetky kravíny, šli sme sa spýtať do mliekárne, či by dokázali zistiť, keby im niekto poslal choré mlieko. Sú veľmi prísne normy na spracovanie mlieka a postupy, ktoré nám káže legislatíva, ktoré musíme vykonať pri každom zvoze mlieka. Čiže ja garantujem, že nielen do našej mliekárne, ale do všetkých iných mliekární na Slovensku sa nedostane mlieko, ktoré by nesplňalo tieto základné parametre. Silné reči, garantujem. To som zvedavý ako. Budú počúvať z uchom pri kanve, či mlieko nezakašle? Ako taká kontrola vyzerá? Jeden z najpodstatnejších a najdôležitejších ukazovateľov pri kontrole mlieka je kontrola cudzorodých látok alebo inhibičných látok. Toto. Krávky sú živé tvory, tak ako my ľudia. Či není chorá, hej? Tá krávka ani či není chorá, či nebola liečená. Antibiotika? To je na tie antibiotika? Čiže tak ako ľudia liečia sa, aj krávy sa liečia, má zápaly. Čiže keď nám ochorie krávka po liečení, nesmie mlieko dávať do dodávky, musí byť vylúčené. A čo s ním budete robiť, keď to vyjde zle? Keď vyjde zle, má smolu ten, kto to zapríčinil. Pretože mlieko sa vylieva, likviduje sa. Áno? Áno. Komplet celá dodávka, ktorá je, či tam bude 5 alebo 10 000 litrov, musí sa zlikvidovať. Nie je to škoda? Nie. Lebo je to ohrozenie pre nás, my z toho mlieka jogurt nevyrobíme, tvárov nevyrobíme, čiže zničí to naše výrobné postupy a ak sa mi to dostane do mliekárny, už to potom nedostanem preč. Takže dokiaľ sa tento test neurobí, cisterna stojí vonku a čaká. Až keď toto je schválené, kolegyňa dá signál. Až potom sa čerpá vôbec. Áno. Skončil nám tam test? Či ešte nie? Skončil, takže pozrieme sa. No, takže ešte by sme chvíľočku počkali, ale už sa vyfarbujú pekne všetky tri, takže... Keď sú všetky tri, je dobré. Takže keď to necháme troška oschnúť, tak všetky tri sa vyfarbujú. Čím viac prúžkov, tým viac mlieko. Tým je mlieko čistejšie. Tento labák nevyzerá ako z amerického filmu, ale zase tu sa robia predpísané testy, nie Frankenstein. Tu zistujú prítomnosť všetkého, čo v mlieku nemá byť. Chorôb, antibiotík, chémie a zistia tu aj to, keby ste mlieko riedili vodou. Ono sa to zdá ako samozrejmosť, ale takéto prísne kontroly kedysi neboli vôbec. Aby ste verili, pozrite si tento hororový film. Na jar roku 1951 došlo v Rožňave k nepochopiteľnej udalosti. Za 4 dni ochorelo na 280 obyvateľov. Malá okresná nemocnica bola už preplnená a počet náhle ochorených stále stúpal. 300 nemocných. A nikto si nebol istý, či zajtra sa nestane obeťou epidémie. Choroba sa prejavovala charakteristickými príznakmi. Zvýšená teplota až vysoké horúčky. Spavosť. Typická strnulosť šíje. To sa hrozne vlečie. Viete čo, trochu to pretočíme. Ide o encefalitídu. Záhada epidémie bola rozriešená. Stačilo niekoľko hltov neprevareného kozieho mlieka. Nesvedomití dodávateľia ho zamiešali do kravského. A v osudný deň v mliekárni pasterizačný prístroj nepracoval. Toto sa napríklad dnes nemá šancu stať. Jednak by v mliekárni prišli na to, že majú kozie mlieko a jednak by si nepasterizované mlieko nepustili do obehu. A keby aj hej, tak ich veterinárna správa normálne, že zožerie zaživa, respektíve teda pokutuje, ale do nemlátom. Je na to systém a to je veľmi citlivá záležitosť. My máme veterinárneho lekára v maštali, takzvaného zmluvného veterinárneho lekára. Pokiaľ takéto by sa niečo stalo na Slovensku, je veľký postih, zákaz uvádzania týchto potravín na trh a ekonomický prepad pre toho chovateľa, pretože pokiaľ nemôže produkovať na trh takúto potravinu, je vlastne ekonomicky úplne zlikvidovaný. Často sa snažia výrobcovia alebo mliekári ogabávať túto vec? V súčasnosti už nie, pretože toho mlieka v úvodzovkách je prebytok a každý farmár je veľmi rád, že svoje mlieko dobre speňaží. Takže nie. V mlieku nie sú ani choroby, ani antibiotika. Ak v ňom sú, zlikviduje sa už na družstve. Ak ujde družstvu, zachytí to mliekareň.
Keby nezachytila, s takýmto mliekom neurobí ani jogurt, ani syr, je hnusné a smrdí. A keby im to aj bolo jedno, tak nad tým všetkým bdie veterinárna správa. A tá vie dať takú pokutu, že sa ozaj snažia všetci. Takže nič. Vlastne ešte niečo. Milé kravičky, vy ste choré. Ja som vám priniesol kvietky a pomaranče. Nie? Tak pomaranče, tie vám určite budú chutiť, to je vitamín C. Vy máte zapálené viemienka, alebo čo, dáš si? Nie? Pomaranč. Nie? Daj tomu... Nie? Dobre, prepač. Tak ja vám to tu nechám. Daj si túto pomaranče, daj. Kvietky, dievčence, kvietky. Nech sa páči. Želám vám skoré uzdravenie. Papa.